4 kg a potom tak vedlejší ten Bubu jogi menej papá ako jeho braček a Bubu hlavne aj viacej spinka, takže jemu tá váha ide hore rýchlejšie. V dospelosti budú mať až 350 kg, takže budú obrovský, tam medvek, keď sa pustia na zadné labky, tak má 2,5 metra do výšky. Keby ste ich prišli pozrieť tak za rok, tak už budú mať 120 kg. Medvedík naberá 4 kilečka týždenne, tak 15 kg mesačne. Takže rekordný starší braček Bisťo tu nabral vlastne 16 kg za august. To znamená, že každý deň priberala som pol kila. Oni sú tak dosť aktívne zvieratka, bazénik je asi obľúbená vec. Oni strašne ľúbia vodičku, teraz už som taká vodička nevyzerá, menilo sa im to pred pár dňami. Oni sa ako prasiatka neprosto vyválajú a tak vtedy zaprášený, potom bude to bazéna, tak tá vodička je hneď čierna. Inak je to pre nich ako taký energeťák, niekedy už vyzerajú, že ich aj láme na spánok, ako náhle vojdu do toho bazéna, tak chytia druhý a idú odpávať. Celkovo tie medvedíky strašne malinko spínka, oni spínkajú tak 4 hodiny, 24 hodín, 20 hodín sú aktívni. A keď sú aktívni, vyzerá to tu takto, buď sa musia kúpať, alebo sa naháňajú, alebo sa bijú, alebo hrabú, alebo papajú, proste posto tam tako musí byť. Ono, je to práve opak takový levík, a levík aj keď je hore, tak maximum sa prejde po volie a lahne si naspäť, hej. Levíky sa tam nevyšia, medvede musia mať kusy dáku zábavu. Tyto jednak papajú ešte mliečko, čakáme na kolegynku, ktorá ho má dnes. Vyše 3,5 litra mliečka denne, plus k tomu ešte dostávame ovocie, zeleninku, pečivko, tak okolo tých 5 kg dostal tej prvnej potrebe. Postupne budeme znižovať tú dávku toho mliečka, až sa raz dostane v tom 11. mesiačku na to, že budú mať iba 0,5 litra na ráno a vtedy to stopneme tak nenápadne, aby si to nevšimli. Lebo teraz keď pijú vyše 3,5 litra a zrazu by sme im to stopli, tak boli na nás nahnevaní, tak musíme to tak nenápadne. Vlastne to mliečko nahradíme viac menej rybičkami. Zatiaľ majú hlavne tie bielkoviny z toho mliečka a všetky vitamíny. Rybičku už teraz tam dostanú a nie je to také veľké množstvo. Takže tam takú jednu medzi zub, ale tiež budú väčšie, o to je zase mesiačka, budú dostávať viacej tých rybičiek. To je také jediné mesko, ktorú nás dostanú a nie je vo voľnej prírode papajú mesko iba z 10%. Tam papajú hlavne z dochlinky. Chcem tam dať aj akže vnútornosti z papajú. Keď si dačo ulovia, tak to tiež zahrabú, oni chcú to zhniť. Im sa zležuje surové mesko. My tako nechceme také z dochlinky skladovať, je to dosť nepraktické, dosť to smrdí, takže radšej dáme tú rybičku, ktorá tiež smrdí, im sa to páči kvôli tomu, že to smrdí a je to aj pustné, tak to papajú, dobre sa im to, že im sa všetko, čo nám smrdíme, do niekom potom vonia, takže presne vieme, keď naháňa odako tie rysky, tak vieme, že mu smrdia nohy, lebo to sa im páči. Iné, ešte čo sa im páči, sú šlapky s kožušinkou, to už nie kvôli tomu, že ľuďom smrdia nohy, ale kvôli tomu, že tam je tá kožušinka. To je neskutočné, alebo keď majú, niekto keď má tú dlhú sukňu úplne po zem, alebo také tie nohavice, ktoré viejú vo vetre. To sú úplne favoríti, tie medvede by najradšej by zliekli tie návštevničky z toho, aby ste to mohli nechať. Sú to dosť špekulanti, akže máme 9 medvedíkov dohromady, máme ešte 7 ich starších súrodencov, ktorí už sú v chovnej stanici za obce, ako boli, tam máme veľkáčov. A ešte sme nemali takéto dva medvede, ako sú títo dvaja, to kolegyne jedna hovorí, že všetky zlé vlastnosti z tých predošlých sa dali do dvoch a to sú títo dvaja. Oni akože nie sú zlí, že by sme ich nelúbili alebo dačo, je to ako keď dieťa jedno počúva viacej, druhé menej, len špekulujú, no. Oni presne vedia, čo môžu a čo nie a aj tak si nedajú povedať. Jogi je taký, že on sa rozbehne, príde, lebo nám trestia, lebo vieš, že to robiť nemôže akože po nohe len, nie, že by nás zachopil. A potom utečie pred teba kopaňom, stihneme skriče, alebo na čo ešte sa pozerá, keď beží na nás, či sa moc rozčulujeme. A jedno jediné miesto v tejto boli riek, kde môžu hrabať a to je taká trúbka, tu najprv tom stĺpiku, tam je taký kopček. Asi 20 cm tej trúbky je pod tou kôrou a presne to miesto tam musia hrabať. Nikde inde nemôžu hrabať tam, vyhradne. A ešte keď hrabujte, sa nás pozerajú, či sme si to všimli. Ako vidíš, na ňo pozeráme, tak začne utekať zase, no, lebo ich to baví, takže. Raz na ňo kolegy chodilo mrkvu, keď hrabalo, odtedy sa mu to páči a behá po voliere, keď to čo zle spraví. My to nemôžeme tak, akože vychovávať ich silu alebo niečo podobné, lebo máme medvedca má 200 kg, tam medvedia čo trestne, medvedík odletí na pár metrov, no. Zapamätá si, že sa to nerobí len. My ich ledva zodvihneme, nemáme ani silu, ani srdce dáku na to, aby sme ich tu tak bili. A aj keby mu trestneme, oni sa hrajú väčšou silou, takže oni to trestnutie proste berú ako výzvu do hry, tak sa ideme hrať, takže tak sa to silovo nedá, tak musíme to robiť tak psychologicky, tak pro nich proste zdiapeme, no. Len moc to nezaberá. Na týchto nie, na všetkých ostatných to zaberalo. Máme napríklad medvedíka Vilka, do toho keď kolegyňa nakričala, tak si sadol do rohu voliery a on sa zdúval. Potom máme medvedicu Mášu a tá revela, keď sme do nej nakričali. A tu nájde to také, že do jogiho, keď kričíme, tak urobí taký obľúčik a tvári sa, že nič, ale Bubu ide, jemu je to úplne jedno, nás na háku, nech si kričíme, koľko chceme. On je tvrdohlavejší ako my, on vie, že nás to prejde, takže má nás, viete, ide. Okrem niekedy sa snažíme už na nich ísť, takže no a teraz si robil zle, tak ma znať sa nebudeš, to je tvoja smola. Ale tiež to mu tako nezaberá, tak všetko, čo zabralo tých predošlých medvedíkov, tak je to také, že no. Ja ako s deťmi, každý má jednu pohľu, tak aj títo dvaja.
Ak máte ešte takto otázočky, kľudne sa môžete spýtať, kde sa dačo chceli vedieť. Ak budeme vedieť, povieme. U nás takto v zajatí medvediky zimný spánok nemajú. Vo voľnej prírode medvediky zimný spánok majú čisto kvôli tomu, že oni sú 90% bylinožravce a skoro všetká tá bylina potom je skrytá pod tým snehom, takže nemajú čo papať. Takže keby bola teplá zima aj u nás, keď sa roztopí snež, vyjde slniečko, máme v správach popol, takže sa zobudili tie medvediky, to je pre nich prirodzené. Tým, že nás zostávajú papať stále, tak spýta nie. Dalo by sa to nafinkovať, je to dosť zložité. Medvedík je to krme na človeka, tak oni moc nepochopia, že cez zimu sa zrazu krmiť nebudú. Ale niečo v hlavičke im vraví, že sa priberá menej vtedy, lebo akože cez leto naberú strašne veľa hmotnosti a cez zimu to ide strašne pomalinky, takže je tam taký náznak, ale nespýtajú. Myslím, že nikde v zajati to nerobia, že by im ten zimný spán nafingovali. Nepotrebujú to a v Bulharsko-Rumunsku tiež žijú medvede hnedé a tam nespinkajú cez zimu, keďže tam ten snežik není. A nerobím to tak dobre, ten medvedík stratí 20-30% váhy počas toho zimného spánku, tak preto ono sa tak rýchlo rastú, lebo proste nechudnú skoro nikde, ani ležerú, žerú, žerú a rastú. No. A tam potom v tom 5. roku už majú tých 350. Neho páčno.